dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníková. Dobrý večer. Dobrý večer, aj my vám zatlieskame, lebo vás máme radi, dobre vyzeráte a tešíme sa, že môžeme byť spolu. Je to úplne iný pocit, bez vás by to naozaj nešlo. Ani bez vás doma pri televíznej obrazovke. Vítajte pri ďalšom vydaní relácie. Nikto nie je dokonalý. Už doma netlieskajte, stačilo. Padajú vám pukance. Ja aj veľmi sa teším dnes. Možno aj nebudem mať nejaké fóriky, také, že na úvod, že on a ja, že a on, že a ja, že a vy tlieskate a smejeme sa. Lebo dnes sa veľmi, veľmi sa teším na našu návštevu. Je to dvojica. Dvojica dám. Ja myslím, že sa nemusíme báť nejakých silnejších termínov. Dve divy slovenského herectva určite prídu už onedlho medzi nás. Radi vám ich predstavíme, radi s nimi budeme konverzovať v tejto našej obývačke a radi samozrejme zavítame aj do slovenských ulíc. Také možno antre spája ich okrem povolania herectva aj to, že majú radi zvieratka. A poznáš, ako ide slo? Tak sme to. Je to aj veľa, ale vieš, kto zachránil najviac zvieracích životov? Na druhom mieste je Greenpeace, na prvom mieste je vodka na polovačke. No a keďže majú dievčatá rady zvieratka, tak sa ich budeme pýtať, že čo majú radšej, hamburger alebo štekanú. A urobíme si dobré body. Áno, áno, toto je cesta, ako sa to dá veľmi jednoducho. Nevidím dôvod, prečo by sme nemali začať a prečo by sme mali zdržiavať a neprivítať tu dámy, na ktoré sa tak veľmi tešíme. Aby to neostalo naozaj len v nejakej deklaratívnej rovine. No. Začneme od Adama. Dámy a páni, prichádza Evička Pavlíková. Dobrý večer, ahoj. Ahoj. Dobrý večer, ahoj. Vítaj, Evička. Čau. Ahojte. Čau. Ahojte, dobrý večer. Rusi majú na to v herstve taký terminus technicus, ktorý sa volá aplomb. To znamená, že je to čosi ako osobnosť, ako vyžarovanie. Sú herci, ktorí len prídu na pódium, nič nemusia urobiť a diváci tlieskajú. A toto je žiarivý príklad takéhoto herca, ktorý má takúto vlastnosť, alebo herečky teda. Tak ste to natvičovali, dúfam. Sú veci, ktoré sa... Texty sa dajú naučiť. Tá pohybová príprava môže nejakým spôsobom prebehnúť, ale šarm a... A to vyžarovanie, to sa nacvičiť ani naučiť jednoducho nedá. Nesmieme zabudnúť šatni, hej? Áno, áno. To buď človek má, alebo nemá. Napriek tomu, že sa tešíme, že si tu, Evka. Dúfame, že ten úsmev nezamrzne, pretože máme ego sprchu, ľadovú pripravenú. Ideme do ulic a pýtame sa. No a tentoraz sme sa pýtali, tak rafinovane veľmi. Kto teda si a čím sa živíš? Dobre, ideme? Som zvedavá, no. Nech sa páči. Eva Pavlíková, čím sa živí? Eva Pavlíková? Wow. Playmen nejaká? Fotečky nejaké také lepšie. Čo sú to lepšie fotečky? Čo ukazuje Pavlíková? Napríklad bikiny, nakoľko má také bujnejšie poprsie, dobrú postavu, fuj figúru. Eva Pavlíková je členkou nitrianského DAB. Viete, čo táto skratka znamená? Divadlo Andreja Bagara. A viete, kde sa nachádza? Áno, presne, niekde na konci Pešej zóny. Á, tak toto viete. Áno, mal som odtiaľ kostým poričťaný, delostrelecký. Ináč, ja sa volám Norbert Pavlík, tiež. Norbert Pavlík, ale Eva Pavlíková. Čo je rodina? No to asi ne. Eva Pavlíková. Eva, to je nejaká moderátorka, alebo speváčka, také. Eva Pavlíková je členkou nitrianského DAB. Viete, čo táto skratka znamená? Charitatívna organizácia. To znamená čo? Darcovia adoptívny bábetiek. Keby som išiel po ulici, ako ja viem, že to je Eva Pavlíková. Blondína. Z Londýna. Tenka. Ja mám radšej také lepšie. Musíte hovoriť, lebo tam je manželka. Už není, už radšej odišla. Tak teraz môžem povedať, že Eva Pavlíková aká je? Blondína, taká tenká, vám sa nepáči? Tak páčiť sa mi páči, ale nechcel by som s ňou byť. Vravím, ja radšej... Fúj, domne sa. Fúj, domne sa mi skôr vypnú.
No, nevravím. Mne radšej mulatnejšie. Ako mama vravila, že tá nemá ani cici, ani rici. Eva Pavlíková má cici, rici. To je slabé. Ja teda, na to, že zjedol takmer osu, ešte makroval. Evka, hneď dobrý. Lebo sa hovorí instant karma, takzvané, okamžitá karma, okamžite. Švás to bola Evka. Áno, prišla som ho pichnúť do jazyka za to. Áno. Tak aj ty si aj recituje. Ja si myslím, že všetko je v absolútnom poriadku. Ale my v podstate, pravda je taká, že my sme sa zle pýtali, lebo ty sa tak nevoláš. Ty si Kubošiová pod pseudonymom. Áno, to málo kto vie, ale ja keď som sa vydala, a vydala som sa už veľmi, veľmi dávno, na budúci rok budem mať 30. výročie Sobaša, tak z veľkej lásky som sa zobrala manželové meno, ktoré je Kuboši, čiže sa volám Kubošiová. A na začiatku to v tých biltonoch bolo tak, že to bolo Eva Pavlíková Kubošiová a potom prišiel za mnou dramaturg Janko Láca a povedal, že Evinka, nedáme jedno z tých mien preč, to Kubošiová, že už aj tak všetci vedia, že si Pavlíková. Dobre, že dajte, mne to je vlastne, mi to bolo jedno. Všetky doklady mám na meno Kubošiová, čiže keď príjem do banky a oni, že dobrý deň, až dobrý deň a zoberú občiansky, že... Či som to ja? Alebo do divadla koľkokrát prídu, že dobrý deň, hľadáme pani Kubošiu, taká to nerobí. Takže nikto vlastne nevie, že ja mám toto druhé meno. Veľké odhalenie v relácii, nikto nie je dokonalý. Priznanie, sa, dobre. Sa má, áno, sa patrí. Áno, prvý exkluzívny moment máme za sebou, nech sa páči. Ďakujem. Evička, po srdcom. Pokračujeme ďalej v tomto návale charizmy a energie a úsmevu. Áno, ani v tom ďalšom prípade, to znamená pri našej ďalšej hostke, to nebude inak. Opäť príde veľká energia, veľká aura. A musím povedať, že dievčatá sa tak úžasne bavili v šatni. To bolo... Zaschodil také... v slipoch. Bol chvíľu také zvuky, taký pavilónik, tak, áno. Viete si to predstaviť. Znamená to, že evidentne sú to herečky naladené na jednu vlnu. Tou ďalšou z nich po Eve Pavlíkovej je... Marta Sládečková. Ahojte. Večer, ahoj. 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 Tak americký. Ahoj. Áno, áno, s tými mikrofónmi naozaj je to také kaširované trošku, ale ak by sme ich nemali, tak sa hádžeme riadne do náručia. Príde vysmiatá Marta k nám a poboskáme sa už hneď, má mikrofón v oku. To by nebol dobrý začiatok pri boskávačke hneď takto. Martuš, vítaj, aj pre teba máme pripravenú rovnakú disciplínu ako pre Evku, ale v tomto prípade naozaj ešte o čosi rafinovanejšie sme sa pohrali trošku s tvojim menom. Ktorá slovenská herečka má sladkosť v priezvisku, dokonca aj takú postavu hrala. Ktorá sa volala Sladká. Aha, tak to budú vedieť, podľa mňa. Hej, no, áno. Uvidíme. No, uvidíme. uvidíme, by som počiarkol, dobre? Tak poďme sa na to pozrieť. Ktorá slovenská herečka má sladkosť nie len v mene, ale Sladku hrala aj v jednom obľúbenom seriáli. No to je stará dievka. No. Nie Sladkovská, počkaj, ako sa volá? Sládečková. Hej? No jasné. No. Ona je stará dievka. To si nevedel? Prečo stará dievka? Že pekná žena. To sa ja čudujem. Viete, ktorá slovenská herečka má sladkosť nie len v mene, ale aj Sladku hrala v jednom veľmi obľúbenom seriáli? Sladečková? Marta Sladečková. Ako na vás pôsobí? Tá, páči sa mi. Vy ste išli na kavičku? Áno, keby ona chcela. Ako vyzerá to Marta? Kto? Marta, ako vyzerá? Ja aj Sladečková? No tá sa mi páči. Ja neviem, prečo stala stará dievka. No, ako viem, tak není vydatá. Čo ju nikto nechce, však pekná žena? Tak je, ona nikoho nechce, hádam. To sa jej nepáči. Asi je príliš sladká. Možno. Niekto má cukrovku. Viete, ktorá slovenská herečka má sladkosť nielen v mene, ale Sladku hrala aj v jednom veľmi obľúbenom seriáli? Sladkosť v mene. Sladečková. Skúste mi ju nejako opísať. Taká beštia veselá. A šikovná, ešte slobodná, pokiaľ som zistil, som sa zaujímal. A prečo ste sa zaujímali? Až pretože ja sa zaujímam o slobodné ženy. Všetci by ťa vydávali. Nemajú Slováci iné starosti, len aby si sa vydala.
Stará devka. No, no nevadí. Len aby si sa už konečne... Ale Jara. Ďakujem ti. Ale vy vraj ste poplietli dosť hlavy mužom, lebo podľa toho, ako... Ja tomu verím. Ja som o tom presvedčený, lebo, dievčatá, tak, teraz nepočúvajte. Vy ste v našej veľmi obľúbenej kategórii s Marcelom, ktorú tvoria dievčatá, dámy, ženy, o ktorých hovoríme, že by sme vás z detskej izby nevyhnali. A vy ste v kategórii žien, ktoré stále naozaj majú ten šmrnc, majú tú charizmu. To vám nemá lichotiť, že my dvaja práve by sme vás nevyhodili, ale že ste poplietli, museli popliesť veľa hlav chlapcom, lebo vieme si to predstaviť. Teda. No, poplietli, ale my sme si to vtedy vôbec neuvedomovali, že pletieme. A keď sme tak chodívali po Nitre a viem, že sme čítali rôzne knižky a nahlas sme sa smiali, lebo nám napadlo niečo z tej knihy, práve keď išiel nejaký, alebo keď išiel niekto oproti, takže pozri, aký chrúmec, alebo neviem čo. Ale minule, jeden môj veľmi dobrý priateľ, z hodou okolností chirurg, primár, prednosta, neviem čo, mi hovorí, že ach, Evička, vy keď ste chodili s tou Martou Sládečkovou po tej Nitre, my sme boli všetci doktori do vás zamilovaní, a ani sme skoro nemohli operovať, keď sme vás videli. A viem, a prečo mi to hovorí, že Milko, až teraz, keď máš 70 rokov? My sme všetci tak túžili, že takého doktora by nebolo zle mať za manžela, no ale... Všetci mlčali. Všetci mlčali, všetci sa nás báli. Tiško rezali. Ale pozor, ja sa musím pochváliť, že minule mi jeden 16-ročný chlapec napísal na Facebooku do Messengera, že žerem vás. Predstaviť to šťastie. On by mi mohol byť vnúk, hej. Ale to žerem vás, keď mi napísali, ja som... Podľa mňa sa mi snívali také veci, čo sa mi už dávno nesnívali. Áno, no tak ja som zažila také, že som stála na autobusovej zastávke, mala som rifle, bundu, riflovú a ruksak na chrbte a teraz počujem za sebou, že prosím ťa, koľko je hodín? A teraz som sa otočila taká v takej nádej, že Ježiš, prepáčte. Zobrala športovo. Ale boli sme, neviem už, ktorý host tu bol so svojím dieťaťom v zákulisi. Áno. A bolo také, že sme zvyknutí, že keď sme robili Miss Universe Slovenskej republiky, prenos na RTVS, tak boli ročníky, keď som sťahoval brucho, zbytočne síce, ale sťahoval, a potom už bol moment, keď už som nesťahoval brucho, už to bolo jedno. Ale predsa len došla nejaká šťávička. Áno. To za kolegom. Hovorím, že mohol by si na chvíľu. Áno. Mamička pozdravuje, že ste spolužiaci. Ale my sme zvyknutí, že nám hovoria, že ujo, to je v poriadku, že vykajú, tak to je áno, úplne to je OK. Ale práve o tej hostke, ktorá tu bola s dcerou, som chcel hovoriť, tak prišla tá dcera, neviem koľko, 10, 11, a rozprávali o Marcelovi v tretej osobe a hovorili, že strejdo. Že tam je strejdo. Ujo nie je také mocné, ale strejdo. Strejdo je husté. Tam strejda. Pozri, konkni na strejdu. To Maroš Kramar v tomto je taký bohovský, že prišla za ním taká krásna, boli sme na nejakej akcii, benefičnom koncerte, a prišla za ním taká krásna dievčina, vek 18 a menej, nádhera, a hovorí, že dobrý deň, to sa vás, mohla by som poprosiť autogram, a on, že to je pre teba, a ona, že nie, pre moju babičku. Nie je to tak dávno, je to pár mesiacov, robil som v Poprade takú, tak niečo, Miss Leta, tuším sa to volalo, a boli tam tie dievčatá, tak mi napadla jedna taká pri tom vstupnom interviu otázka, že čo si myslíš, kedy je muž už taký, že naozaj starý? A ona, 29? Tak aspoň mal som silnú tému na celý večer. Takže... To je veľmi silná téma, tu by sme mohli pokračovať, podľa mňa. Dievča, odkedy sa vy dve poznáte? My sme boli internátničky, lebo ja som z Košic a Marta je z Nového Mesta a vlastne na tom internáte sme sa tak skamaračili a viem, že sme sa mali, už vtedy sme si nejak padli do oka. Aj keď ty si sa s nami veľmi až tak nedružila tam, lebo už si mala, tuším, frajera nejakého. Nie, no tak ale my vždy sme pozerali po tých starších ročníkoch, čo by som sa tam s nejakými malými hrála, vieš? Vyhratejších hercov. Áno, no.
čo už ako príprava na milostné scény. S deťmi budem. A viem, tam že si bola hviezda už na škole, lebo si na škole točila film Pomocník s maďarským bola hercom. Bola Malek? Nie, Gabor Konc. Aha, Gabor Konc, no. To bol taký bujačisko. Maďarského typu. Maďarského typu. Áno, áno. Ale môžem ti povedať... A my sme sa na teba s obdivom pozerali. Jednu historku odtiaľ, pretože mala som s ním takú scénu, že sme vošli do kúpeľne obidvaja a teraz ja som si mala vyzliecť župan a on mal zabuknúť nohou dvere. Uh-huh. Tak to ma všetci ako na to hecovali. Poviem, Marta, no to on je strašný dievč. On prosto je taký frajerkáš, to tam ne, to, daj si pol deci, daj si druhé pol deci, akože to bez toho nedám. Na odvahu. Áno. No tak vyšli sme teda, čo už, no tak čo už môže spraviť v tej kúpeľničke malej. No tak sme išli, mala som ten župan na sebe, teraz kamera bola na tie dvere, ja som si zhodila župan, on nohou zabuchol dvere a na veľké prekvapenie on sa otočil a takto mi ten župan podal, ani sa na mňa nepozeral. Neviem, či som sa mala uraziť, alebo potešiť. Lebo tu bolo zrkadlo. Stačí, keď chvíľu rozmýšľaš ako chlap. Marta a atletika. Táto kapitola ma zaujíma. Áno. Asi by to málo kto do mňa povedal, ale keď som bola taká pubiška na gymnáziu v Novom meste nad Váhom, tak keďže tam teda nebolo veľa tých aktivít, bola tam atletický teda klub a ja som sa rozhodla, že budem skákať do výšky a behať prekážky. Lebo prekážky sa behajú, nie skáču, pozor, to som sa naučila tiež. A teda som sa prebojovala, som taký súťaživý typ, tak som sa prebojovala na nejaké, ja neviem, nie celoslovenské, to by som preháňala, nejaké také krajské kolo. A mala som jedného takého akože vysnívaného chlapca, ktorý bol v tomto majster Slovenska. Akože taký môj typ. A teraz už, jak sme tam boli na tej štartovacej čiare, na tých pretekoch, tak už sme boli tak dole v tom takom podrepe a už sme čakali na ten výstrel. Áno, na ten výstrel sme čakali. A teraz som sa pozerala tak doľava a zbadala som tam tohto chlapca. Hovorím, Jano, ahoj! Jano, ahoj! Že, ježi, ahoj! Ty čo tu, ty tu závodíš? Ja, že no áno, vieš, no. A ty si už závodil? A on že, ale bež, lebo už odštartovali. Pokecala som si, no nevadí. Keď hlas lásky je taký silný, že ani výstrely nepočuť, to je jasné. Presne. Čaká nás ulica. Čaká nás ulica? No, ja si myslím, že už áno. Tak, poďme. Tak. Bude to úloha a tá úloha je dokončiť druhú slohu slovenskej hymny. Neviem, či by som sa nemal postaviť teraz. Asi ani nie. Dobre. V takomto kontexte to zvládneme. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu... Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Slovensko! Ako to pôjde na uliciach a v uliciach, to sme zvedaví. 8 najluxusnejších odpovedí máme pripravených. A Elka začína prvá s typovačkou. Koľký vedia správne, tak ako tu, tento zbor? Budem optimista, dám troch. Áno, presne. Toto je číslo optimizmu u nás. Takzvaný strop. Áno. Budem realistka, dám jeden. Obávam sa, že budeš víťaz. No, tak boli by sme radi, ak by to teda vedeli, občania, ktorých sme na ulici zastavili, ale... Taký nás až tak veľmi nezaujímajú, čo vedia. Ideme do ulic, chceme to vidieť spoločne. Poďme. Dokončite druhú slohu slovenskej hymny. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu divoko bijú. Kde domov môj, tak je niečo. Kde domov môj, kde domov môj. Hromy, nie. Hromy dobre bíjú. Hovorím, hromy bíjú. Chlapi bíjú. Na také niečo. Na, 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 na. Na, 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 na. Sa deskví. I sa jara kvet. Zemský aj to na pohľad. Stačí? To je slovenská hymna? Zemský, áno. Áno, je to slovenská hymna. Mi sa zdalo, že tam česky spievate. Trošku som tu pomýlila, že? Dokončite druhú slohu slovenskej hymny. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu, ako to ide ďalej? Zbuzujú ho k tomu, aby sa prebral. Krás. To by ja spievam, keď hokej si hrajú. Skúste trošku zaspievať.
hajíčku zelený. To Slovensko na... Frajárečka moja. To Slovensko naše, dosiaľ tvrdo spalo. Ale blesky hromu. To Slovensko nám vzalo, neviem. Dokončí druhú slohu slovenskej hymny. To Slovensko naše, posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu, ako to ide ďalej? To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, ale Rómy blesky zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Dokončite druhú slohu slovenskej hymny. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu... Divo bijú. Potom čo? A potom spia. Dokončite druhú slohu slovenskej hymny. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu... Zobudilo Slovensko. Aby sa čo? Aby sa napilo. Dokončite druhú slohu slovenskej hymny. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu... Ale blesky hromu... Povzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. No, tak to asi. Dokončite druhú slohu slovenskej hymny. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu... Blesky hromu divo bijú. Na Tatrov sa blízka hromy divo bijú. No ale druhá sloha, prejdeme k druhej slohe. Zastavme ich, bratia. Ešte ďalej. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo... To je nejaká nová hymna. To Slovensko čo robí? Naše? Naše. Posiaľ tvrdo spalo? Pokiaľ tvrdo spalo. Ale blesky hromu? Ale blesky hromu. A ďalej? Zbúra. Zbúrali nám. Zbúrali nám. Štát. Turci. To sú momenty, kedy uvažujeme nad tým, ako metodicky podchytiť toto celé, aby viac Slovákov ovládalo slova vlastnej štátnej hymny. Ale, no dobre, no, isté je, že výsledok poznáme. A tri správne odpovede sme tam mali. Neboli, to znamená, úplne také to znamená presne, že Euka Pavlíková sa ujíma vedenia. Blahoželáme. Marti, za protesty môžeš vybrať halus. Áno. Tak tá osmička pre mňa teda, čo ten tam ako zúročil v tom malom všetko. Príspevku. Turcia, na malej ploche, toľko informácií. Áno, takže osmička. Dobre, osmička do finále. Dobre, okej. Okay. Sú rôzne zábavné interpretácie štátnej hymny, respektíve textu. Pamätám si, ako nám napísala tá mamička, že jej dieťa spieva Na Tatrov sa zblízka slony divo bijú. To bolo na zápis do žiackej vtedy. Áno, a že dostal chuďatko, dostal zápis do žiackej knižky, že teda przní štátnu hymnu, jeden zo symbolov. Na Tatrov sa zblízka slony divo bijú. Logiku to dáva. Ale čo túto logiku? Ale aj táto druhá strofa. Slony zbúrali nám štát, Turci Maďari. Takže už je to plné a kompletné. Teda už to je jasné. Môžeme ísť za ďalšiu otázku rovno. Akým slovným druhom je slovo juj? Juj. Juj, tak. Deviati budú odpovedať. Koľko správne? Začína Marta. Marti? Tak teraz ja budem optimistka. Traja. Traja, hovorí Marta Sládečková. Možno aj viacerý, ale... Euka Pavlíková si myslí. Ja dám štyroch. Mm-hmm. Áno, áno, áno. Zich tak nepodceňujeme, však mm-hmm. to naozaj... V dobrej viere. No, som zvedavý. Dievčatá už sú pripravené. Neviem, podľa toho, ako sa na mňa pozerajú, nie celkom sú pripravené. Tak zahráme sa na Marušku, ktorá mama najradšej, tá neodpovedá. Juj, ktorá vie odpovedať? Takže to citoslovce. Dobre, výborné, perfektné, niečo riešiť. Akým slovným druhom je slovo juj? A to je, keď cíti nejaký bolesť.
aké slovné druhy máme? Koľko ich je? Z toho je viacej. Jaj, kvoj. No vy ako človek ste živočíšny druh, patríte medzi cicavce. Vy ste cicavec. No, ja nie som cica, ja som chlap. Ja som povedala, že vy ako človek ste druh cicavec. A slovo juj je aký druh? Kam to zaradíme? To k slovu. A predsa ženský rod nie. Juj je ženský rod? Ach, nie. Pánsky. Akým slovným druhom je slovo juj? Spojka. Spojka. A čo spája juj? Spojka brzda. Vety. Tak mi povedz nejakú vetu, kde použiješ spojku juj. Juj, spadla som. Juj, spadla som. No tak juj spája vetu juj, spadla som. Kde je tá druhá veta? No tá nie je, tá je zamlčaná, akože. Zamlčaná. Akože, akým slovným druhom je slovo juj? Juj, citoslovce. Akým slovným druhom je slovo juj? Nepoviem. A povedzte. Nepoviem. Keď sa natáča, bola by to videla aj moja manželka, by ma upodozrievala zo všeličoho. Čo by vás upodozrievala, keď mi poviete, že aký je to slovný druh juj? By som zašiel do takých krajností, intimností. A akým slovným druhom je slovo juj? Joj či juj? Juj. Je to rozdiel, joj a juj? Nie, juj to je také, že keď niečo ma bolí a hovorím juj, ale ma to bolí. Ako bolesť. A joj? Joj, to je ako joj, televízia, nie. Akým slovným druhom je slovo juj? Tak neviem, neviem tie slove, lebo to sú také otázky, na čo neviem, akom to zaradím. Akú gramatiku, keď berem, rozmýšľam o gramatiku, tak neviem, kam to... Alebo že mesiaci, január, február, marec a tak. Lebo je zima. Júda, zima je. Akým slovným druhom je slovo juj? Juj? To je čudné. Keď mladá takzvaná skúšená žena pýta muža starého. Naozaj, také slovné veci ja slovenčine neviem. Akým slovným druhom je slovo juj? Citoslovce. Akým slovným druhom je slovo juj? Je od slova jaja, vám už to povedala. Aké máme slovné druhy? Slovné druhy? Ach, jaj. Juj. Joj. Au. A to mne patrí. Ty najčastejšie aký joj. Slovný druh používaš? Jaj. Ja som... Trošku som... No, trošku sme všetci. Dve správne odpovede. To znamená, bod pre Martu Sládečku vyrovnané 1-1. Ďakujem. Ale nemám radosť z tohto víťazstva. Toto je anketa, ktorá čím dlhšie sa ňou budeš zapodievať, tým menej vyriešiš, vieš. Čiže už len nájdeme halus. Neviem, tuším, to bola šestka v takom bielom, že juj, no... A tak strašne rozvíjala tú tému, ale úplne iným smerom. Áno, áno, pani taká v takej blúzka, košel. Také biele niečo áno. Mala, šestka tuším. A šestka ide do finále. OK, identifikovali sme ju, je to tak. A teraz mám iha. Plácači si vezmite, dievčata. Áno, nie? No, to je naša obľúbená disciplína. Áno, nie, áno, vždy zaznie nejaký výrok, ktorý sa bude týkať samozrejme len jednej z vás, tá druhá si môže, ak teda netuší, o čo pôjde, len tak tipnúť, či je alebo nie je pravdivý ten výrok. To znamená áno alebo nie. A vzhľadom na to, že sa dobre poznáte, tak myslím si, že odpovede budú zhodné a pôjde to takto. Je pravda, začíname, že Euke zobrali vodičák za alkohol? Máme už dať? Áno. Áno. Nie. Nie, lebo nie. Vieme, že v tom Nitrianskom divadle tam sú historky. No, tam tak sú kedysi to bolo, celé to bolo kedysi inak. Dokonca bola tolerovaná istá malá miera alkoholu, aby sme to vysvetlili.
všetko to bývalo inak? Ja inak zásadne, keď chodím autom, tak nepijem, ale musím sa priznať, že raz, kedy si dávno, ešte pred revolúciou, mali sme taký nejaký večerok s Američanmi a v tom čase skúšala u nás Denka Studenková batoričku, takže dosť často sa objavovala v Nitre a spolu sme chodívali na obedy a tak, blablá. A na tom večerku s tými Američanmi som si dala asi pol pohára vína, zjedla som 5 chlebičkov, vedela som, že ešte o 2 hodiny, tak som zjedla, vypila minerálku a tak. Nasadla som na parkovisku divadelnom do auta a odrazu mi niekto klope takto. A príslušník policie, že preboha. Teraz som nevedela, že nenafúkam. A som otvorila okienko, že dobrý deň, on... Pani Studenková, vystúpte si. Takže potom som sa už tak nebala, ale mali sme divadelný klub kedysi v starom divadle. A po premiére tam bývali teda veľké bašavely mojich kolegov, aj mňa teda. Tak to má byť, po premiére. Áno, tak to má byť. Raz Maruško Slovák išiel domov za Evičkova za deťmi, takže čaute, odchádzam. A o 10 minút sa vrátil, že takého chalani, zobrali mi vodičak. A Ernesto Šmigúra, taký všade bol všetko, videl môj kolega už je v nebičku, povedal, že neboj sa, Marošenko, ja ti to zarádim, ja tam mám kamošov, tu len pekne počkaj a ja som o chvíľočku späť. Tak zábava pokračovala ďalej a o chvíľočku sa Erinko vrátila. Maruško, no čo Erinko, ako on? Zebrali aj mne. Pán Vodin, vystúpte si. Nemôžem, nevidíš, poď si dovnútra. Je pravda, že Evka sa naučila koketovať od starších kolegyň? Je to pravda. Podľa mňa určite. Škola hrov opäť? Škola hrov. No, musím povedať, že ja keď som nastúpila do divadla, opäť to poviem, lebo mne je to tieto čísla úplne jedno. V roku 1983 ja som inventár Nitrianskeho divadla 1. mája 83 nástup a musím povedať, že som tam mala spustu úžasných kolegyň a kolegov, od ktorých som sa naozaj veľa naučila. Škola hrov, ako si Marcel povedal. A bola tam kolegyňa Norika Kúželová, srdečne ju pozdravujem, ak nás pozerá. Jedna šarmantná ženská, aj cici, aj rici, aj charizma, aj všetko, ktorú som mala nesmierne rada. A ona teda, vždy keď prišiel nejaký mladý kolega, tak ona nám mladým hovorila, že no pozrite sa na toho, že ten je ako chrumec a prišiel, že... teší ma, som teta Nora. Chutný je, chutný. Uvidíš ma z hora. Áno, tak to neviem, to nevedal. Ale potom ako mu tak držala rúčka, povedala, veľmi ma teší, my si budeme týkať. A potom povedala, že už ťa učila nejaká tetuška boskávať. Je pravda, že Martuška závidí kolegyniam ich brbty? Určite nie. To je najhoršie totiž to v divadle. Nie. Keď prosto niekde niekto zbrepne na tom nesprávnom mieste. V komédii sa to dá akože prepáčiť. Ale keď niekto zbrepne v tragédii, tak to je niečo hrozné. Ale tak stala sa taká vec, že hrali sme teda ako hru u nás v divadle a jedna moja kolegyňa mala taký veľký monológ o Židoch a o arizácii, taký veľmi ako vážny. A na to príde druhá kolegyňa a má povedať, že áno, veľmi pekne si to povedala, ale ľudia sú nepoučiteľní. Tak nuž a kolegyňa prišla a povedala v tej vážnej situácii, veľmi pekne si to povedala, ale ľudia sú neopučiteľní. Tak to bol jeden z tých breptov. To je zápalka na benzínovú pumpu. To je... Potom si pamätám ešte v Nitrianskom, v Martinskom divadle, keď som bola pani Katka Vrzalová, ale sme Ostravského leza a ona ma povedala, to sú také maličkosti, že no tak prišiel taký nejaký šuhajec, čo sa tam u mňa akože uchádzal a ona povedala, tak dievka mi dorastá. I povedala, dievka mi zarastá. Veľu, kým je vidieť tvár. Dievka. My brbty samozrejme milujeme, lebo v našej práci, hej, to je... My sme strašne smutní s kolegom, lebo samozrejme každý má občas nejaký ten brbt, ale tie naše väčšinou nedávajú nejaký iný zmysel, hej.
Máme kolegyne a kolegov, ktorí vedia brbtať tak, že vznikne nový, iný, krajší zmysel. To bolo presne napríklad to, že naša správarka hovorí, že v ruskej dume neprešiel zákon pre nedostatok vlasov. A okamžite to dáva naozaj iný zmysel, ale je to čarovné. Ideme ešte na ďalšiu otázku a potom opäť späť do ulíc. Je pravda, že Marta naviedla Evku, aby klamala vlastného muža? Určite áno. Nebolo to tak doslovne, no. Toto je ženský, vy ste ženský gang, toto je celkom jasné. Nie, tak toto mi je úplne jasné, o čo teda išlo. Mám pocit, že to išlo o toto, lebo to je jediná historka, ktorá to môže vysvetliť. Ja som teda s Igorom veľká kamarátka, samozrejme s jej manželom, a keďže my s Evou sme úplne jak jedna tzv. Krvavá skupina, a prišli sme teda domov, sme sa rozlúčili, my sme bývali oproti sebe cez ulicu a u mňa vyvstal veľký žúr. I bolo mi ľúto, že Evička doma sedí s manželom. Mala dieťatko vtedy. Dieťatko, manžela, tak, rodinka. Tak u mňa veľká žúrka začala byť, tak som zavolala Eve a hovorím, Eva, počúvaj ma, u mňa je obrovská žúrka. Ty si vymyslíš, že ja mám depku a že revem, že plačem, povedz to Igorovi, že musíš okamžite ku mne prísť na chvíľu. No a teraz Evina veľká etida. Igorko, tá doma reve, tá má takú depku, prosím ťa pekne, tá je úplne hotová, môžem ísť na chvíľočku za ňou. Ona prosto sa nevie spamätať, ona má, ja neviem, niečo má, ja ju upokojím a prídem domov. Samozrejme, prišla ku mne a tam... Dobre, viete, áno, tak si trošku zatancovala, zakrepčila a išla domov. Ale Igor to nevie dodnes, dúfam. No teraz už sa nedozvieme. Nie, my mu to nepovieme. Ale najlepšie bolo, že ten Igor videl ma v priamom prenose telefonovať s tou Martou. Ona skovala, že áno, Marti, áno. Áno, upokoj sa. Čože? Ježiš, Marti, nie, určite neber žiadne tabletky. Igi, Marta je veľmi zlá, ona má strašnú depku. Nie, Marti, áno, hneď som tam, moja zlatá, neboj sa, nepláč, moja, nepláč. A Igor, hovorím, Igi, má strašnú depku. Jasné, choď, moja. len čo som prekočal, zvedem, že... Čo všetko? Tak rozmýšľam, čo všetko nám doma predstierajú? A teraz ideme do ulic. Tak, poďme. Ďalšia otázka už je pripravená. Dievčatá v prvom rade v strehu. 7 odpovedí. Čo, mačky? Sedem odpovedí nachystaných. Koľko bude správnych? Otázka znie. Viete, čo znamená skrátka i čo? Tak toto nie je jednoduchá otázka. Ja som googlil. To vyzerá, keby si nadával chvíľu. No. Dvaja, hovorí Evička. Tvoj optimizmus pomaly klesa. Tak je to náročná otázka, to uznávame, lebo ten, kto je zamestnaný a nikdy nejakým spôsobom nemal živnosť, nepodnikal, tak ako týmto sa veľmi nezaoberá. Martuška? Ja dám jedného. Marta dá jedného. No, junior, nech sa páči. Áno, aport, už viem, už je mi to jasné. Čo je skrátka IČO? Opäť tie pohľady, ktoré idú cez mňa, že... Áno, to je, keď sa pohľadom snažíš vyjadriť, že tu nie som. Áno. To je umenie, ktoré dokonale ovládajú len slovenskí čašníci, že sa na teba pozerá a nevidí ťa. Skúsme na to, Ičo, lebo ty si bola jediná, ktorá urobila, že... V pohode. Začneme tým, že povieš, študuješ? Študujem. Ekonomickú? Nie? Právo. Tá sa neštuduje právo. Tak by si mala vedieť, že čo je Ičo. Takže je to identifikačné číslo organizácie. A ja som organizácie nevedel. IČ mi bolo tak trošku jasné, ale ďakujem za správnu odpoveď. Viete, čo znamená skratka IČO? Inteligentné číslo. Tam mi napíšu, to viem, 60 na 40, tak jak nejak... Ja kľudný tlak, len tam spravíte také skúšky a tam napíšu vaše inteligentné číslo osoby. No. Aké môže byť to číslo? I čo? Môže byť od 0 do 150, tak nejak som počul, že niekto má. Budete posielať nejakú faktúru a budú od vás žiadať i čo? Tak čo im dáte? Psi
psychiatrický nález, alebo psychologický nález. Aby vedeli, s kým majú dočinenie, nie? Povedzte mi, čo znamená skrátka IČO? IČO je pre podnikateľov, je to číslo rodného čísla, myslím. Číslo, áno, rodného čísla. A viete, čo znamená skrátka IČO? Viem, mama IČO. DIČ, IČ. Tá skrátka. Identifikačné číslo organizácie. Viete, čo znamená skrátka IČO? Diktuje sa to, že povedzte mi svoje IČO. Výška, váha, farba očí. Čo znamená skrátka IČO? Jojojoj. Jojojoj, RTVS. Ale vie čo, neviem, Veru. Poviem pravdu, neviem. IČO, to sa často hovorí na úrade, chcú od vás IČO. A ja už to IČO nechcem vraveť o IČO, ale ja tu vidím pekných, dobrých chlapcov a toto je dôležité. Čo znamená skrátka IČO? To teda neviem, ale čo sa týka písania, tak s písaním mám jednotku. Čo znamená skrátka IČO? No, meno je. Jaké meno? IČO. Písanie. Veď to je meno. Ty víťaz. Jedna jediná správna odpoveď. Marta Sládečková sa dostáva do vedenia. Blahoželáme. To ma dosť mrzí. Dievčatá, no najväčšia halus? Čo sa ti ľúbilo? Pišta? Dajme IČO. Záverečný pišta. IČO bolo, dobre, to je meno. Ja veľmi úderný. Pištík. Pištík ide do finále. Pištík do finále, toľko to začne. Tá ďalšia, štvrtá úloha je zadanie. Hoj morho, detvo môjho rodu, kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu. A tam sú tri bodky. A zás sa dostávame do momentu, že 8 najlepších odpovedí z celého sveta máme v našej relácii. A koľko bude správnych tých pokračovaní? Tak teraz ja dám jeden, lebo ty vždy si zvyťazíš, tak... Ja ti ukradnem jednotku. Tak ja dám dvoch, no. Dvoch? Dvoch. Dvoch. Nenahováraj ma. No, dobre, dobre, skúšam. Nie, dám dvoch. Skúšam, tak no uvidíme, ako to celé dopadne. Junior, dievčatá sú tvoje, nech sa páči. Zborovo to môžeme dať. Áno. A ty morho, hoj morho, detvo môjho rodu, kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu. A? Čo tam dušu dáš tomu divokom, mordy len a voľne byť, ako byť otrokom. Bravo. Vás je škoda v prvom rade, mali by ste byť šéfkárky. Dokončite verš z básne sama chalúbku Morho. Hoj Morho, detvo môjho rodu, kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu. Ako to ide ďalej? Hoj Morho, detvo môjho rodu, kto kradne na moju slobodu, horsaj ti. Horsaj ti hore do neba. Hlavu, príde o hlavu. Odrežu mu hlavu. Dokončite verš z básne sama chalúbku Morho. Hoj, morho, detvo môjho rodu, kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu. A ďalej? Bože, morho. Morho čoho môjho? Rodu Pána Bohu. Amen. Ďalej. Dokončite verš z básne sama chalúbku Morho. Hoj, morho, detvo môjho rodu, kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo je tak dušu dá v tom boji divokom? Mor ty len, bol nebyť ako byť otrokom. Hoj, morho, detvo môjho rodu, kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu. Ako je to ďalej? Hrom, neviem, jak to hromy bijú, lebo jak to. Čo s tými hromami? Hromy blesky. Odkiaľ to poznáme, tieto nikomu slova? Nikomu nepoviem. Však hymnu počujeme, ne? Morho tam je tiež. Áno. Morho, detvo môjho rodu, kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu, ako to ide ďalej? A čo i dušu dáš v tom boji divokom, mor ty len a voľne byť, ako byť otrokom. Dokončite verš z básne sama chalúbku Morho. Hoj, morho, detvo môjho rodu, kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu. Morho, morho. A morho. Morho, morho. Čo to vlastne je? Prečo moríme stále? Morho, morho. Tak je to hrdina z literatúry, ako ktorý bojoval za práva. On sa volá Morho? Áno. A ten Morho, to je kto? Zoltán Morho. Taký hrdina? Áno.
Janušik? No, niečo podobné, no. Vedeli by si mi dokončiť verš básne Sama chalúbku Morho, hoj morho, detvo tvojho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu? A čo tam dušu dáš, v tom boji divokom, morty len a vol nebyť, ako byť otrokom. Dokončite verš z básne Sama chalúbku Morho. Hoj morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu. A ďalej? Áno. A čo i tam... A čo i tam... Dáš niečo. Čo? Napíte niečo. A čo i tam? Vínko nejaké. Dáš? Dá zrelé vínko. Zrelé, v tom? V tom. Voji? Divokom. V západe. Toto je čarovné. Toto je skrátka čarovné. A čo i tam dušu dáš v tom divokom západe. Tá krása. To bolo čosi. Tak to. Ňoch, ňoch. No, myslím, že Marta vyhrala. Neviem, koľko bolo správnych odpovedí, ale divoký západ bol. Bol jednoznačne. Toto je. Ideme hneď, posúvame. Divoký západ. Povzdych starého kovboja. Odkedy mi zdochol kôň, cítim sa v sedle, aký si osamelý. Jaj, ani víno nebolo márne, ale divoký ale západ divoký bol. Príjmite prosím túto halus do našej hitparády. Príjmame. Sadaj, slnko, sadaj. Áno, sadám. Opäť ideme na otázky, hlasovacie zariadenia. Dobre. Je pravda, že Evkinej dcere ako maličkej tlieskal celý vypredaný kostol. Opäť hyperbola, vypredaný kostol. Tak áno. Vypredaný kostol je výborné. Vypredaný kostol je dobré. Dnes máme vypredané, hovorí farár ministrantom. Na dnešnej omši je 256 platiacich. Divákov, ďakujeme. Vypredané, opäť. Ako to bolo? Bolo to tak, keď bola Katka malá, mala asi 4 roky a ja som ju pred Vianocami zobral, že pôjdeme pozrieť jasličke Ježiška do kostola. A bola tam celý detská omša, my sme sa nezúčastnili, ale pán farár sa pýtal, že detičky, ak to teraz na mňa ako peknú básničku o Ježiškovi zarecituje? A Katka hneď sa prihlásila, že ja! Takže nech sa páči, poďme, no tak choď Katka, dobre, však my sme len teraz prišli. Katka sa poklonila na celý kostol, že skáče žaba po blate, kúpime jej na gate, na aké, na také, na zelené strakaté. Takže Katko bolo vždy veľmi veselo. Keď bola v Bonzačikovi u pani Majdy Pavelekovej, tak sa jej pýtali, že Katuška, ktorá je tvoja najobľúbenejšia herečka? Kata, že... Marilyn Monroe. A druhá? Zdena Studenková. A tretia? Magda Paveleková. Majda už tak zniesila. A maminka? A Katka? Štvrtá. Ale... Aspoň vidia moje herecké kolegyne, že o nich u nás doma pekne. Áno. Jasné. Je pravda, nie je pravda, že Marta mala niečo s Martinom Mňahončákom? Mhm, no. Ostaň, tak to bolo. Áno, tak ako musím teda priznať naozaj, mala som s ním niečo. Stalo sa to v dubbingovom štúdiu. Naozaj to trvalo niedlho, ale bolo to obrovsky vášnivé a bolo to teda strašne vzrušujúce. Bolo to na dubbingu, samozrejme. Stretla som sa s pánom Mňahončákom v dubbingovom štúdiu. Prvýkrát v živote, my sme sa nepoznali, tak sme si podali ruky. Dobrý deň, pán Mňahončák. Dobrý deň, Pesajčko. Teší ma teda, že sa stretávame a teda, že robíme spolu. Nech sa páči, dobre. Tak sme si dali slúchadla, pustili nám ten film. A film teda začal veľmi tak ako netradične. Dvaja nahí ľudia robili tie pohyby, ktoré vedia robiť. Áno. No tak my sme to začali dabovať systémom, že... I
pokračovalo to ďalej, 5 minút, 10 minút, 15 minút. Obidvom sa nám už točila hlava, lebo keď veľmi toto robíte, fakt, ako sa ten mozog nedokrví a už sa vám točí tá hlava. Skončili sme to bolo tento... takéto štúdio lepšie platené? Nie, nebolo. Skončili sme tento kunštuk. Podali sme si ruky, pali. Veľmi ma tešilo, pán Ňahočák, zase niekedy na budúce. Tešíme sa, keď príde mňaho a vyberie túto historku z opačnej strany. Myslím si, že aj na druhý raz nás bude veľmi baviť. Výborné to bolo. Aspoň vidíte, čo musia tety robiť, aby si zarobili na kožušky. Je pravda, že Evka je jemne bláznivá po svojej mamičke? Jednoznačne. Musím povedať, že moja maminka drahá, pozdravujem ťa, mami. Veľmi nerada je, keď hovorím jej vek, takže ja ho tu nepoviem, lebo... Nepoviem, hej. Lebo by som mala zase doma veselo. A moja mama je môj najväčší kritik. Aha. Ale na druhej strane zasa musím povedať, že veľmi sa mi páči, ona má zmysel pre humor. A v 65 rokoch sa prihlásila na Eležu na gitaru. Chodila takže normálne na hodiny gitary. A v 79 sa prihlásila na vodičák. Ja viem, že... Mami, preboha, že na čo ti je vodičák? Ona to normálne zaplatila, mala inštruktora Viktora a normálne chodila na hodiny vodičáku. A ja hovorím, že mami, preboha, ale ty už ani nemôžeš jazdiť, veď ty už ani... Proste v tomto veku to je... A ona, nevadí, ale aspoň budem v obraze a budem vedieť, kde je brzda, kde je spojka, kde je plyn. Takže toto zvládla. A moja mama, ona každý deň si voláme a každý deň mi hovorí, že ja potrebujem vedieť, čo dnes budeš robiť, s kým budeš, moja mami, ja mám 55 rokov, preboha, že nevadí, si stále moja dcera. A keď várim alebo čo, tak mi len stále hovorí, že Eva, nejedz toľko, nejedz, lebo sa na teba nikto nebude chcieť kúpiť lístok. A ešte... Moja mama je tiež zamilovaná do Zdenky Studenkovej. Ďalšia je veľká obdivovateľka v našej rodine, okrem mojej dcery. A ona stále mi volá, že videla si Zdenu, videla si, aké mala fantastické vlasy. Tak Zdena má nádherné, husté vlasy. Aj ty by si to mala tak nechať, viem, preboha, vedia, nemám také vlasy ako Zdena. Tak ty si to daj do vrkoča. A moja dcera... Napísala som na Facebook taký status, keď som mala narodky, že som už dostará na to, aby som bola aspoň trochu múdra, ale to neznamená, že koniec. A moja dcera mi napísala, že je po babičke, že ja som aj tak najmúdrejšia a ty ešte dlho nebudeš. Naša jedna kolegyňa, ktorá má zhruba 12-ročného syna, sa s ním tak nejako doma jašila a tak a hovorí, musí synom smrti, on, no to vidím. No, ešte jedna pravda, nepravda, ulica a darčeky. No, budú aj darčeky. Vianoce už klopú na dvere, ale z opačnej strany. Tak, je pravda alebo nie je pravda, že Marta je vychýrená horoleskyňa? Kto? Tak je to zase tak trošku prehnané, ale ako, tak dajme, že... Áno. Áno? Áno. Tak áno, no. Marta. Tak to vás nepoznám. No, vidíš to? Tak vychýrená, to som presne povedala, že trošičku je to ako prehnané, no ale ako napríklad zdolala som Kriváň, čo je ako dosť si myslím, že ako veľa, no... Pokiaľ teda... severnou stenou je to šialené. Bez kyslíka. Fajčila sa celú cestu, prisahám. Ale tak bolo to trošku aj také potom, keď som si to tak ako rekapitulovala, bolo to trošku zábavné. Tak vydali sme sa prosto zdolať Kriváň so svojím švagrom a so sestrou. A oni sú takí väčší turisti ako ja, tak že poď, ideme teda na Kriváň. Tak teda som si nakúpila najdrahšie samozrejme veci, trekové, úplne perfektná výstroj a tak, tak sme teda vyrazili, išli sme. A už sme boli tak po ceste, teda akože už som cítila, že ej, áno, toto bude zaberačka. Keď nás tak jemne predbehla skupina takých východonemeckých dôchodkýň, ktoré mali na nohách šlapky, také vietnamky a iné veci. Oni sa také družne bavili a prosto mali väčšie tempo ako my, ktorí sme tam ako veľmi s tými palicami robili. Nevadí, to teda som prežila. Potom ten posledný úsek bol veľmi náročný, lebo sme sa naozaj driapali po tých platniach a vyšli sme hore, čo ja som si myslela, že hore bude vyzerať ako lúčka.
Ja sa vydýcham, pofotíme sa, selfiečky pošleme, neviem čo, všetko. A tam vyšla som hore, vydriapala som sa tou platňou a tam takýto špic. Áno. Tu je poľská strana a tu slovenská. Uh-huh. Tu je zabitý ten kríž. Áno. A teda to je všetko. A bolo tam veľa ľudí, tak ja som sa na tú jednu skalku tak upiala, tak som sa chytila tými dvomi rukami. No a samozrejme, keď neviem čo, tak ja sa rozplačem. Tak som sa rozplakala hrozným spôsobom. Pod nedostatku nich, pod nedostatku som sa rozplakala. Keď neviem čo, tak sa rozplačem. A prišiel švagor ku mne a tak mi hovorí, si hrdá čo? Si hrdá Slovenka, že si to zdolala. Čo? A ja že, hovno, neviem, ako pôjdem dolu. No. Inak, s touto príležitosnou turistikou, ja mám také skúsenosti, inak moja mama je navyše ešte celý život bola veľká turistka a zdolala aj Gerlachne, len Kryváne raz nás vytrepala na Furkocký štít, to som vtedy ja skoro zomrela, lebo reťazové zostupy, to naozaj nebolo nič pre mňa. Ale nahovorili ma kamaráti k 50-ke, že aby som išla s nimi na Kľak. A hore na tom Kľaku, inak nádherný výhľad, neoľutovala som to, nerozplakala som sa, ale bola som nesmierne šťastná, že som to prežila, že žijem. A bola tam taká skrinečka, v ktorej bol zošit a kde všetci, ktorí dosiahli ten vrchol, tak písali svoje texty. Tak som si to, samozrejme som tam napísala, že Eva Pavlíková dosiahla tento vrchol vtedy a vtedy. A jeden text sa mi tam veľmi páčil, že šla sem na vrchol se svým přítelem a psem. Vrchol sem dosáhla se svým psem, přítel to v půlce vzdal. No, Slavkovský štítinček, vidíš, tam sme boli, než si sa narodil. Aj s maminkou. A ja som tam nebol. Tak bol, no ja som ťa nesol hore, mama dole. My ideme do ulic. Posledná otázka. Už je síce rozhodnuté, ale myslím si, že sa pobavíme, lebo nás čaká 9 parádnych odpovedí. Ako sa v slovenčine skracuje slovo a tak ďalej. Evička začína so svojím typom. Poď. Jeden. Skoľka ti? 9. 9. No dám 2. Už čo mám dať? 0? A je 0 sa síce dá dať. Áno, jedna štíhla dvojka. Jediný, čo majú víno. Áno, vidno. Dobre, to je tu na skratky. Fajné. Dobre, aspoň sa usmiela. Môžeme? No skúsme. A teď. Výborne. A teď, bolo to tam. Sa v slovenčine skracuje slovo a tak ďalej. Skracuje nožniciami. Ako sa v slovenčine skracuje slovo alebo slova a tak ďalej? To isté. A tak ďalej. A tak, jak som hovoril. A tak ďalej. Nič iné. To je skratka? Skratka, áno. Sa to nezdá ako skratka, je to dosť dlhé, ešte dlhšie ako a tak ďalej. Nie, lebo to rozumieš každý. A tak ďalej. Ako sa v slovenčine skracujú slova a tak ďalej? A tede. Ako sa v slovenčine skracuje slovo a tak ďalej? Na Slovensku sa stále ide ďalej. Idete dopredu a keď idete ďalej, idete za onú túto za malú posmu, lebo za dolný piala už ste tam. No malom kultúrno toto, kulantové. Ešte ste to neboli tam, že? To je blízko, blízko nás, blízko Slovenska. To je a tak ďalej, skratka. Áno, to je taká skratka. A poznám jednu dedinu, čo sa volá Tehla. Tehla už má koniec. Tiež... To je koniec sveta. Koniec sveta, prosím. Ako sa v slovenčine skracuje slovo a tak ďalej? A tak ďalej. Ako sa v slovenčine skracujú slova a tak ďalej? A ta. A ta. Dobre, Ata. Ata. No. Alma Ata. Ako sa v slovenčine skracuje slovo a tak ďalej? Skracuje a, t, ak, de, a, lej. A ten lej naliete tekutiny do auta a to funguje.
Ako v slovenčine, ako sa v slovenčine skracuje slovo a tak ďalej? A to ide. A to ide, a to ide, a to ide. Ako v slovenčine skracujeme slovo a tak ďalej? A tak. Kedy povieš a tak? No, keď ma čaká ďalšia skúška, že a tak, ešte je to ďaleko. No, dámy, je to jasné, aj v tomto prípade bodovala Marta Sládečková. Ja neverím. Keby o to išlo, poviem, že debakel. Ale tá hra je len takým prostriedkom, aby sme sa pobavili, keď u nás sedíte. Veľmi sa tešíme, že je to tak. Dámy, 4-1, dobre. Ale počúvať, ale ja som nikdy v živote nič nevyhrala. No tak to sa veľmi tešíme. Marta Sládečková je víťazom. Ďakujem. Víťazkou, samozrejme. Si súťaživý typ. Som, ale nikdy nevyhrám. Ešte jeden bizarčok by sme ale mali vybrať aj z tejto sady. Aha. My máme tu v tej bielej košeli, čo bola, že Skratka. Nevieme, koľkátka to bola, či trojka alebo štvorka. Vieme, ktorá poradíme si, zaradíme do našej parády, vybavené. Bola to dvojka a do finále. Ideme na tie darčeky. Dobre. No, darčeky. Tak, my o Evičke vieme, že má rada magnetky, tak od nás dostane magnetku. Ako to viete? Vlastnú. Volali sme s Igorom. Páči sa. Ďakujem. Ježiš, to je krásne. Ja mám rada magnetky. Ja chcem prehrať. Ďakujem. Magnet na divákov zároveň. Ďakujem. Magnet na divákov a všade má svoje fotky, tak aj na chladničke teda. Áno, áno. No a pokiaľ ide o Martu, tak to bude čosi sladké. Počúvaj, vyrábalo sa to pomerne dlho a zložito. Lebo tieskajú nebudeme, pekne. Nebudeme ťa nútiť, aby si si to obliekla. Jej. Je to sladké. Sú to bikinky s cukrikou. To bude party. To bude party. Ale krásne. Ďakujeme pekne. Veď na zjedenie. Ďakujeme pekne. Ukáž to na kameru. Cukríky. Cukríkové bikinky. Ďakujeme. To je milé. Ďakujeme pekne. Tešíme sa, že máte radosť z darčekov. Áno. Necháme dámy chvíľočku sa kochať, ale pomedzi to našich divákov musíme poprosiť, aby sa spoločne s nami pozreli a spoločne s divákmi tu v našom štúdiu aj na hitparádu najväčších halúzí. Je 5 miest, zostavili ju naše hostky a tak to vyzerá. Dokončite druhú slohu slovenskej hymny. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu... Blesky hromu divo bijú. Na Tatrov sa blízka hromy divo bijú. No ale druhá sloha, prejdeme k druhej slohe. Zastavme ich, bratia. Ešte ďalej. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo? To nejaká nová hymna. To Slovensko čo robí? Naše? Naše. Posiaľ tvrdo spalo? Pokiaľ tvrdo spalo. Ale blesky hromu? Ale blesky hromu. A ďalej? Zbúrali nám. Zbúrali nám. Štát. Turci. Maďari. Akým slovným druhom je slovo juj? Tak neviem tie slove, lebo to sú také otázky, na čo neviem, akom to zaradím. Ako gramatiku, keď beriem, rozmýšľam o gramatiku, tak neviem, kam to... Alebo, že mesiaci, január, február, marec a tak. Lebo je zima. Zima je. Čo znamená skrátka ičo? No, meno je... Jaké meno? Ičo? Pišta, nie? Dokončite verš z básne Sama chalúbku Morho. Hoj, Morho, detvo môjho rodu, kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu. A ďalej? Áno. A čo i tam? Dáš niečo. Čo?
napitie niečo. A čo je tam? Vínko nejaké. Dáš? Dá, zrelé vínko. Zrelé, dáš? V tom? V tom. Boji? Divokom. V západe. Ako sa v slovenčine skracuje slovo alebo slová a tak ďalej? To isté. A, tak ďalej. Ako? Tak, jak som hovorila. A, tak ďalej. Nič iné. To je skratka? Skratka, áno. A mi sa to nezdá ako skratka. Je to dosť dlhé. Ešte dlhšie ako a tak ďalej. Nie, lebo to rozumieš každý. A tak ďalej. Jedno veľké bravo a potlesk pre tých, ktorí sa dostali do našej hitparády. Pobavili. A dúfame, že teda už onedlho jednému z nich udelíme aj 111 eur. To je odmena, ktorú čakajú určite veľmi netrpezlivo. Dievčatá, vaša úloha je tradičná, obvyklá na záver našej relácie. Ktorá dokrutka sa páčila najviac vám? Podľa mňa trojka. Ičo? Ičo, trojka? Peťka. Peťka, to znamená AAA, skratky. Pôjdeme ďalej, takto, aby sme na vás pekne videli. Zatiaľ teda trojka a peťka. Prepáč, s dovolením. Trojka. Trojka opäť. Ja som tiež za trojku. Trojka, takže definitívne trojka. Definitívne je to trojka. Srdečne blahoželáme. A posielame 111 eur. Pravda, za predpokladu, že sa ozvete do relácie. Nikto nie je dokonalý. Nie je to žiaden problém. Vidíte, ako na svojej televíznej obrazovke. Gratulácie. A nie je to super. V našej relácii môže vyhrať... To bola tá ičovina? Áno, ičo. Presne, meno, Ičo, no. Baník Ičo. Ešte ďalšiu máme sadu 111 eur za otázky, ktoré nám posielate. Teda za jednu, ak nám pošlete aj ju uverejníme a spýtame sa, tak získavate 111 eur. Tešiť sa môže Zuzanka Mesárošová, je z Nitry a je bohatšia o 111 eur. Ak chcete byť bohatší, posielajte otázky. Srdečne blahoželáme. A dámy, aj nám je ľúto, ubehlo nám to mimoriadne rýchlo. Som si istý, že aj našim divákom bavili sme sa fantasticky. Ďakujem. A žiaľ, teraz sa už pomaličky budeme musieť rozlúčiť. No, ale tak nedá sa nič robiť, ale my vás niekedy určite ešte radi pozveme, radi vás uvidíme. Evka Pavlíková dnes večer. A Marta Sládečková, takisto. To položím sem. Hej. Nech sa vám páči. To bola zase návšteva, povedzte, páčilo sa vám? Dúfame, že áno a tešíme sa, že nám vyjadrujete priazeň. Vaša obľúbená relácia Nikto nie je dokonalý príde opäť v klasickom čase. Ďakujem ešte raz. Pekný večer. Dovidenia.